Ja som nový youtuber. Frit a vítam vás u môjho nového videa. V tomto videu budeme hrať Skyforce a pokúsime sa ho vyhrať. Ak ho nevyhrám, tak budem musieť roztočiť kolo smoly alebo pre mňa budúcnosť dobrého. Takže začneme. Nebudem to zdržovať. A bol by som rád, keby ste dali odber. Bol by som mega vďačný za toto. Pokúsime sa vyhrať a v ďalšom dieli tak prehrám teda kolo smúly. Alebo smoly. Si zoberiem. Aj toto. Helmu. A ideme na to. Pokúsime sa ho niekedy zaujať. Fajne, vajíčka, ak neviete, na čo to slúži. Slúži to, aby som trafil ich chleba. Ja idem chleba. A ideme na to. Teraz sa bojím, že ten typek ma napadne. Fakt to bojím. Meč máme. Ale to budeme fajt sekerou. Jabka. Chleba. Fajne. Tak to je na ostrove, Poď. Nikto? Počkaj, ale ja nemám bloky. Ten spadol. Super. Nemám bloky. Haló? Ja nemám bloky? Hej. Prečo ja nemám bloky? Aha, tu ešte jedna šestka. Fajn. Vlaky. Bol by som rád za pomínanie. Takže, budem sa si vystaviť kudakomu. Môžeme by sme na ňo. Dobre, nevadí. Vadí. Hej, to netreba ani stavať mosty. To je ľahšie, ako som si myslel. Som vystavil a pokúsim sa ho zabiť. Áno, správne, zabiť. Aha, to je toto. Musíme sa ho zladiť. On nás vie, no. Jasné, prehrali sme. To sa deje neustále.